Vítam vás pri dnešnom screencaste, ktorého témou bude Windows 7 typ napaľovania diskov CD alebo DVD pomocou programu Windows Media Player 12. Napaľovanie diskov CD alebo DVD je pre niekoho na dennom poriadku, pre niekoho menej potrebné a niektorí túto činnosť nechovajú na svojich príbuzných alebo známych. Napaľovanie sa im zdá byť ťažké. Ani sa im nečudujem. Prostredie napaľovacích programov tretích strán je na pohľad dosť zložité. Veľa ikoniek, veľa odkazov, veľa nastavení znamená pre klasických alebo začínajúcich užívateľov Windows strach z napaľovania. Napaľovanie je vo Windows naozaj ľahké. Poďme si preto ukázať základné body napaľovania. Ponuka automatického prehrávania po vložení disku je pre disk CD a disk DVD odlišná. Ak vložíme do mechaniky prázdne CD medium, tak z ponuky môžeme vybrať buď zvukový disk CD alebo súbory. Zvukový disk CD môžeme naplniť pomocou Windows Media Player a súbory pomocou Windows prieskumníka. Ak vložíme do mechaniky DVD medium, tak z ponuky si budeme môcť vybrať napálenie videodisku DVD alebo súbory. Videodisk DVD vyplňujeme pomocou programu Windows DVD Maker a súbory pomocou už spomínaného Windows prieskumníka. Pôjdeme pekne od začiatku a začneme s napaľovaním zvukových, teda hudobných diskov. Neskôr to budú hudobné disky, ktoré vyvolíme práve pomocou programu Windows Media Player 12. Je niekoľko postupov, ako napáliť zvukový disk. Ten prvý je vybrať z ponuky automatického prehrávania voľbu napálenia zvukového disku, čím vlastne spustíme Windows Media Player s otvorenou tablou napáliť. Druhý postup je pre tých, ktorí nepoužívajú automatické prehrávanie, čiže si musia ručne otvoriť Windows Media Player a tablu napáliť. Ešte pred samotným napáľovaním si nastavíme možnosti napáľovania. V table napáliť klikneme na ikonu možnosti napáľovania. V tejto ponuke nájdeme základné nastavenia pre napáľovanie. Bod nášho záujmu je riadok ďalšie možnosti napáľovania. Týmto sme otvorili všeobecné možnosti napáľovania Windows Media Player 12. Ako prvá je relotová ponuka rýchlosť napáľovania, kde si vyberieme, akou rýchlosťou chceme napáľovať. Je na výber niekoľko rýchlostí a záleží len na vás, koľko máte času pre napálenie vášho CD. Pod relotovou ponukou nájdete zaškrtávacie pole, kde si vyberiete, či chcete, aby sa po napálení automaticky vysunul disk. Ďalšia časť patrí zvukovým diskom, teda našej konkrétnej téme. Nájdeme tu zaškrtávacie poličko s označením použiť vyrovnávanie hlasitosti na skladby, pod ktorým môžete rozumieť nejaký jednoduchý nástroj na vyrovnanie hlasitosti. Aby sa vám nestalo, že po skladbe so zníženou hlasitosťou, kde ste zvýšili hlasitosť vašho sterea, nasledovala skladba s naopak vysokou hlasitosťou, kde musíte ubrať hlasitosť. Táto funkcia sa výborne hodí pri hovorenom slove. Druhé zaškrtovacie poličko je napáliť disk CD bez medzier medzi skladbami, kam vložiť medzery, kam nie, podľa obsahu CD samozrejme. Je na vás, ako sa rozhodnete. Údajové časti sa budeme venovať neskôr, preto ju preskočíme a vrátime sa na začiatok, teda do Windows Media Player a tabli napáliť. Ak chcete napáliť jednotlivé skladby, tak pretiahnite myšou tieto skladby práve do tejto oblasti. Alebo ak chcete napáliť celý album, tak ho jednoducho uchopte a premestite rovnako do tejto tably. V časti napáliť vidíme všetky potrebné informácie pre napálenie zvukového disku. Ako prvé a najdôležitejšie je tlačidlo spustiť napáľovanie. Druhá časť nás informuje o voľnom mieste na celom disku CD. Medzi časťou zobrazujúcou voľné miesto na disku a zoznamom skladieb je časť zobrazujúce pomenovanie disku, ktoré skôr využijeme pri údajovom disku. Poslednou časťou je samozrejme zoznam skladieb pre napálenie. Zoznam skladieb nás zaprvé informuje o počtu potrebných diskov, ktoré sú označené disk 1, disk 2, disk 3 a za druhé nás informuje o celkovom čase, ktorý je zobrazený za názvom disku. Skladba môžete meniť poradie jednotlivo alebo v skupinách, a to jednoduchým uchopením a ťahaním na príslušné miesto. Po všetkých týchto nastaveniach stačí kliknúť na tlačidlo spustiť napáľovanie a začne sa proces napáľovania. Celý proces môžete sledovať, ak kliknete v zobrazení voľného miesta celého disku CD na časť ukazujúcu, koľko percent je napálených. Ďalšou možnosťou, ako zobraziť priebeh napáľovania, je vojsť do možnosti napáľovania a kliknúť na riadok zobraziť stav napáľovania. Okno s priebehom napáľovania nás informuje, ktorá skladba sa aktuálne napáľuje. Celý proces môžete zrušiť v tomto okne, a to kliknutím na tlačidlo zrušiť napáľovanie, ktoré sa nachádza v hornej časti, alebo kliknúť zrušiť napáľovanie, ktoré sa nachádza v table napáliť. To by bolo ohľadom napáľovania zvukových CD asi všetko a presunieme sa k napáľovaniu hudobného disku. Zálohovanie hudby nie je na zahodenie.
A práve na toto môžete použiť napáľanie údajového disku vo Windows Media Player. Pri napáľaní údajového disku vo Windows Media Player je potrebné v možnosti napáľovania zmeniť označenie zo zvukového disku CD na údajový disk CD alebo disk DVD. Možnosť napáľovania pokračujete kliknutím na riadok ďalšie možnosti napáľovania, kde v časti údajové disky je ako prvá reloadová ponuka s možnosťou výberu zoznamu, ktorá sa pridá pri napáľovaní disku. Ako posledné zaškrtovacie poličko je poličko s názvom na usporiadanie súborov priečinku na disku použiť informácie o médiách. Ak vaše súbory obsahujú metaúdaje, tak na disku CD budú skladby zaradené do priečínkov práve podľa nich. V časti, kde sa pri zvukovom disku zobrazoval celkový voľný čas disku CD, sa teraz bude zobrazovať objem voľných dát na disku CD alebo DVD. Postup pre vloženie celých albumov alebo jednotlivých skladieb, tak ako aj postup pre napaľovanie, je rovnaký ako to bolo pri zvukovom disku. Týmto sme ukončili dnešnú tému napaľovania CD alebo DVD pomocou Windows Media Player 12 vo Windows 7. V ďalšej časti sa budeme venovať napáľaniu diskov CD, DVD pomocou Windows prieskumníka.